Kesi, full. Dvakrát elektromotor 300 koní a 460 N, špičkové LED Matrix svetla, automatické diaľkové, fungujú ako keď rozostrieš oponu. Vidíš zrazu všetko a všetci vidia teba. Driving Mode Select je elektronické vrecko jazdných režimov, pri ktorých cítiš zmenu iba na obrázku. Na 80% nabiješ za 2 cigy, 1 kávu a krátke intermezzo s pumpárkou. Kufor 570 litrov. Toto nie je, ale keď započítaš, môže byť 1610, pokiaľ spravíš toto. Spotrebu píšu 17 kWh na 100 km a dojazd cez 500. Realita aprílového meteorologického chaosu hovorí 25 a 330. Váha 2340 kg a pokus o môj osobný tlačený rekord. Čo všetko je RS? Športové nárazníky vpredu, vzadu, difuzor s odrazovým svetlom, plaketka na predných blatníkoch, písmenočka na zadočku v čiernučkej, 21-palcové disky Vision vyzerajú inak. Tieto požičal na zimu asi Vajda zo Zlatých klasov. Zelená Mamba vraj predstavuje elektromobilitu v najelegantnejšej podobe, ale je taká dosť štípavá. Crystal Face má 131 LED dôvodov nevyzerať ako Poker Face. Ono Galileovo a predsa sa točí platí viac pre zadnú nápravu, ale veľmi dobre sa pridáva i tá predná. Zrýchlenie z 0 na 100 6,5 sekundy, maximálka 180. Ak naznačíš, front assist ti cielenými zásahmi do riadenia pomôže obísť prekážku a pokiaľ si chýbal, keď sa brala prednosť, tak dokáže úplne zabrzdiť. Ako doplnkovú výbavu môžeš voliť adaptívny podvozok DCC, slnečné clony bočných okien a vyhrievané aj zadné sedadlá. Head-up display s podporou rozšírenej reality. To v prípade, že by sa ti tá tvoja zdala úzka. Phonebox pre bezdrôtové nabíjanie telefónu. Ťažné zariadenie, ktorým si môžeš potiahnuť svoju osobnú elektrocentrálu. Má 2 interiéry, RS Lounge a RS Suite, ktorý síce vyzerá formálne, ale všetko má v nahej koži. Aj RSO má Simply Clever momenty. Aby si nebol zmočený, musíš si ho vytiahnuť, aby si nezlomil kreditku a aby ti nepraskla guma. Strešné okno sa síce nedá otvoriť, ale ponúka výbornú možnosť vyskúšať si, ako sa topí premotivovaný otočilec. Celkom dobre uložíš veci pod stredový tunel a v opierke máš stavebnicu. Cena zásadne z párnych čísel 68 228. Toto auto je ako dokonalá družka. Pekná, vyšportovaná, ekozameraná, spoločensky vítaná, progresívna a neprotestujúca. Ale neviem prečo, ma neustále sprevádza pocit, že je nafukovacia.